Milosť vám a pokoj. Nech príde od toho, ktorý je, ktorý bol a ktorý príde. Od Ježiša Krista, ktorý je verný svedok, prvorodený z mŕtvych a knieža kráľov zeme, ktorý nás zamiloval a umyl nás od našich hriechov svojou krvou a učinil nás kráľmi a kňazmi Bohu a svojmu Otcovi. Jemu nech je sláva i sila na veky vekov. Amen. Drahí bratia a sestry, srdečne vás všetkých vítam na dnešných nedeľných bohoslúžbách, kde prinášame svoje srdcia pred Boha a túžime hľadať Jeho vôľu pre náš život. Prispej nám, Bože, na pomoc a zhromaždi svoj ľud, aby sme chválili Tvoje sveté meno. Prosíme ťa, Bože, posilni nás svojou milosťou, aby sme ťa milovali celým srdcom a aby sme mali opravdovú lásku tiež ku všetkým ľuďom. Prosíme o to skrze Tvojho Syna a nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Posaďme sa a spievajme na úvod dnešnej bohoslúžby spoločnú vyloženú prvú pieseň číslo 161. Bohom našim nebeským Otcom a stížme sa pred ním k modlitbe. Pane náš a Bože náš, ďakujeme Ti za toto dnešné, nádherné, biele, nedeľné ráno. A tak ťa prosíme, učiň i naše srdcia bielými a čistými. Očisti každý náš hriech pred drahou krvou svojho milovaného jediného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Daj, nech i naše srdcia bijú pre Teba. Nech sú naplnené láskou k Tebe i k ľuďom okolo nás. Nech i skrze túto dnešnú bohoslúžbu sú naše srdcia naplnené Tvojim pokojom, Tvojou milosťou, Tvojou prítomnosťou a dármi Tvojho svätého Ducha. Prosíme, zmiluj sa nad nami a premôž všetko zlé v nás. Prosíme, dotkni sa i v tejto chvíli, keď stojíme pred Tebou, keď otvárame Tvoje slovo, keď voláme ku Tebe v modlitbe. Dotkni sa našich srdc. Premôž v nich každý nepokoj, každú bezradnosť, každé zúfalstvo, bolesť. A Ty sám poteš a povzbuď každého z nás, tak ako to dokážeš iba Ty a nikto iný. Prosíme, zmiluj sa nad každým z nás vo všetkých našich zápasoch, na všetkých našich životných cestách. A Ty sám pozdvihni naše duše k Tebe. Ty sám v tejto chvíli otvor naše oči a ukáž nám znova, na čom jedine v živote záleží, čo jediné je podstatné pred Tebou. Prosíme, pozdvihni naše srdcia k tomu, čo je večné a čomu patrí budúcnosť. Ďakujeme, Pane, za toto spoločenstvo. Ďakujeme Ti za to, že nie sme sami na tej ceste, v našom povolaní a následovaní Teba, ale že si nám daroval týchto bratov a tieto sestry, ktoré nás na tejto ceste povzbudzujú, s ktorými sa môžeme vzájomne držať, podopierať a zdieľať
vo svojej viere. Tak ťa za to chválime a prosíme, daj nám svoje požehnanie. Vylej svoju milosť na toto naše zhromaždenie, ale i na celú cirkev, ktorá kdekoľvek na tvári tejto zeme očakáva dnes na teba. Tak ťa o to prosíme v pokore a v dôvere v mene tvojho syna a nášho pána Ježiša Krista. Amen. Vypočujeme v tejto chvíli slova Svätého písma, tak ako ku nám dnes zaznejú z knihy Žalmov, a to zo Žalmu 46. Bůh je naše útočiště, naše síla, pomoc v soužení, vždy velmi osvědčena. Proto se bát nebudeme, byť se převrátila země a základy hor se pohnuly srdci moří. Ať se jejich vody hučí, ať se pění, ať se hory pro jejich spupnost třesou. Řeka svými toky oblažuje město Boží, svatyní příbytku nejvyššího. Nepohne se, Bůh je v jeho středu. Bůh mu pomáhá hned při rozbřesku jitra. Pro národy hlučí, království se hroutí. Jen vydá hlas a země se rozplývá. Hospodin zástupuje s námi. Bůh Jákobův, hran náš nedobytný. Pojďte jen, pohleďte na Hospodinovi skutky, jak úžasné činy v zemi koná. Činí přítrž válkám až do končin země. Tříští luky, láme kopí, spaluje v ohni válečné vozy. Dost už, uznejte, že já jsem Bůh. Budu vyvyšován mezi pro národy, vyvyšován v zemi. Hospodin zástupuje s námi. Bůh Jákobův, hran náš nedobytný. Hospodine, zmiluj sa nad námi a požehnaj svoje sväté slovo v celom našom živote. Amen. Môžeme sa posadiť a pokračujeme spevom následujúcej vyloženej piesne, ktorou je Žalm 150. Drahí bratia a sestry, vypočujme v tejto chvíli slova dnešného svätého evangelia, ktoré nám poslúžia ako základ nášho kázania. A nachádzame ich zapísané v evangeliu Markovom v 1. kapitole, kde od verša 23. po 28. čítame tieto slova. A hneď bol v ich synagóge človek v moci nečistého ducha, ktorý skríkol a hovoril: O, čo máme s tebou, Ježišu Nazarensky? Prišiel si nás zatratiť. Znám ťa, kto si, ten svätý Boží. A Ježiš mu pohrozil a povedal: Umlkni a vyjdi z neho. Vtedy polomcoval ním nečistý duch a skríknúc veľkým hlasom, vyšiel z neho. A všetci sa zdesili, takže sa medzi sebou dopytovali a hovorili: Čo je toto? Aké je toto nové učenie? Lebo v moci rozkazuje i nečistým duchom a poslúchajú ho. A jeho povesť sa hneď rozniesla po celom okolí Galileje. Toľko je slov dnešného svätého evangelia. Môžete sa posadiť. Drahí bratia a sestry, máme dnes pred sebou v evangeliu príbeh, v ktorom ide o stretnutie so zlom. A to zlo, s ktorým sa v akejkoľvek forme stretávame, nás desí,
ochromuje, naháňa strach. Uvedomujeme si svoju bezmocnosť voči nemu. Tak ako bol bezmocný onen posadlý voči zlu, ktoré ho ovládalo. A ako boli voči nemu bezmocní i ľudia okolo. Možno by sme si tu mohli teraz položiť otázku, čo je tým zlom, s ktorým sa stretávame dnes. Zlo, ktoré budí strach, ktoré nás ochromuje a desí. Možno by sa to dalo zhrnúť obecne, že je to zlo vo forme akéhokoľvek ľudského utrpenia. Zlo vo forme nenávisti a hnevu, ústiacich až ku krvi prelievaniu. Zlo vzrastajúce z úpadku morálnych hodnot. A my vidíme to zlo. Vidíme, ako sa šíri. Stretávame sa s ním v rôznej podobe, okolo nás a možno i na našej vlastnej koži. A máme strach. Strácame odvahu a nádej. A možno si vôbec neuvedomujeme, že práve o toto sa ten zlý náš nepriateľ snaží. No je dobré všimnúť si ten dnešný oddiel z Markovho evangelia v celom jeho kontextu tej prvej kapitoly. Predchádza mu povolanie učeníkov. My sme si o tom hovorili minulej nedele. Že Pán Ježiš povoláva svojich učeníkov a volá ich k následovaniu. Volá ich i každého z nás, aby sme pracovali pre Božie kráľovstvo, ktorému patrí budúcnosť a večnosť. Volá nás, aby sme získavali ľudí pre toto kráľovstvo, pre nebo. A v zápätí na to čítame o tomto stretnutí so zlom. Čo nám tým chce Pán Ježiš povedať? Ja myslím, že to stretnutie so zlom ku tomu následovaniu, ku tomu nášmu povolaniu patrí. Že na tejto ceste sa stretneme a budeme so zlom stretávať. A to možno práve preto, aby nás to zlo zastrašilo, aby sme to vzdali, to, ku čomu nás Pán Ježiš povolal. Aby sme sa začali triasť o svoj vlastný život a vykašľali sa na to misijné povolanie, ktoré je nám zverené. Pretože ten zlý náš nepriateľ, diabol, on veľmi dobre vie, čo je tým najväčším bohatstvom. Že najväčším bohatstvom nie je vlastniť tento svet, ale vlastniť nebo. A preto sa snaží nás zastrašiť a snaží sa otriasť našu dôveru v Boha. Ale to úžasné posolstvo dnešného evangelia je, že Ježiš je mocnejší než zlo. A to v akejkoľvek jeho podobe. Preto nás zlo nemá paralyzovať. No na tomto svete bolo, je a bude, kým tento svet bude svetom. Ale Ježiš má väčšiu moc. A jeho vláda sa raz plne zjaví na konci vekov, a to celému svetu.
a pokľakne pred ním každé koleno a každý jazyk vyzná, že on je Pán. Posledné slovo nepatrí zlu, ale patrí Kristovi. A v tom je naša nádej. Preto nám Pán Ježiš toľkokrát hovorí, nebojte sa. Viete, koľkokrát sa tieto slova nebojte sa v Biblii nachádzajú? Je to veľmi zaujímavé, ale práve 365 krát. Teda toľkokrát, koľko má rok dní. Ako by nám Boh hovoril neustále deň za dňom, nebojte sa. Nikdy nezabudnite na to, že Boh má všetko vždy a za všetkých okolností pevne vo svojich rukách. Nepoddávajte sa strachu, ale dôverujte Pánu Bohu a nebojte sa. Boh je mocnejší než to, čoho sa bojíme. Je nad tým všetkým. A on vie o nás. Jemu sa nikdy nič nevymklo a nevymkne z rúk. Dôverujte mu a nebojte sa. Nedovolme diablovi, aby nás svojim zlom zastrašoval a vyklal našu vieru. Lebo s nami je ten, ktorému patríme a ktorý je mocnejší, Ježiš Kristus. A práve preto v čase, keď sa rúcajú rôzne istoty tohoto sveta, jedna po druhej, ako domček z kariet, a keď sa zdá, že už tu nie je nič, čo by bolo stabilné na tomto svete, tak práve o to viac máme my, kresťania, žiť a niesť v tomto svete tie hodnoty, ktoré sa nikdy nezrútia, ktoré sú nadčasové a ktoré nás presahujú. Nenechajme sa diablom zastrašiť, že čo cirkev dnes môže. Áno, veď práve cirkev. A kto iný, ak nie cirkev? Kto iný, ak nie ja a ty, máme v tomto dnešnom svete denne prežívať to Kristovo víťazstvo, jeho milosrdenstvo a lásku a svojimi činmi ich ohlasovať ľuďom okolo nás. A tak prinášať svetu nádej a uzdravenie. Plňme toto naše poslanie a Boh nám dá potrebnú silu. Ale možno, že predtým aj my sami potrebujeme prosiť Ježiša, aby nás samých vyslobodil z moci zla. Vidíme, že ten posladlý z nášho dnešného evangelia, on vie, kto je Ježiš. On vyznáva, že viem, kto si. Ty si ten svätý Boží. On vie dokonca viac, než možno vedeli jeho učeníci, kým Ježiš je. A nebojí sa to vyznať. Ale na druhej strane nechce mať s ním nič spoločné. Chce ísť svojou vlastnou cestou. Čo je ti do mňa, hovorí. Vidíme tu takú dvojakosť. Možno nejakú tú dvojakosť vidíme i v svojom živote. Akési vnútorné rozdelenie.
rozpor na jednej strane medzi tým, čo vyznávame, a na druhej strane medzi našim vzťahom k Ježišovi a našou angažovanosťou pre Neho. Ak to pri sebe pozorujeme, potom sa ten príbeh týka aj nás. Potom aj my potrebujeme uzdravenie. Potrebujeme si vyprosiť u Ježiša zjednotenie našej osoby a oslobodenie z moci zlého. On silou svojej lásky má moc nás oslobodiť, uzdraviť a naplniť nás odvahou byť a zostať jeho svedkami lásky, a to i tvárou tvár akémukoľvek zlu. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pane Ježišu Kriste, ďakujeme Ti, že Ty si mocnejší než zlo a že Ty si nad ním už zvíťazil a že Tebe patrí posledné slovo nad týmto svetom i nad životom každého človeka. Osloboď nás od zla. Chráň naše zmysly, aby diabol skrze ne nemal možnosť vstupovať do nášho života. Pomáhaj nám milovať ťa, dôverovať ti, modliť sa k tebe a poslúchať ťa, aby sme raz mali účasť na tvojom víťazstve a plnosti slobody v tvojom kráľovstve. Amen. Pokračujeme spevom následujúcej vyloženej piesne s dodatkou. Drahí bratia a sestry, v tejto chvíli mám pre vás následujúce oznámenia. Dnes popoludní o 14. hodine bude pravidelný nešpor na Lhote. Budúci týždeň je program tento. V stredu o 9:30 hodine bude stretnutie maminiek a detí na fare. O 9:30 hodine bude náboženstvo pre mladšiu skupinu na základnej škole. Ďalej v štvrtok o 4:00 hodine bude biblická hodina na fare. V piatok bude náboženstvo pre staršie deti o 2:30 hodine na fare a o 3:45 hodine bude konfirmačné cvičenie. V sobotu o 4:00 hodine ste všetci srdečne zvaní tu do sálu na také diskuzné stretnutie s človekom, ktorý nám v našom hlavne pôsobisku v Suchdole nad Odrou bol veľkou oporou a pomocou, hlavne pri získavaní grantov na rôzne účely zborového života. Ten človek je z Jeseníku nad Odrou, jeho meno je Lumír Kuchařík, a tak sme chceli, aby sme sa mohli s ním, my sa už poznáme, ale chcela som i vás s ním zoznámiť, aby sme vedeli, či by sme mohli nejakým spôsobom trebárs nadviazať nejakú spoluprácu s ním i pre tento náš zbor. A tak pri tejto príležitosti, aby tu nemeral cestu iba tak na prázdno, tak sme zvolili ešte urobiť také diskuzné stretnutie na téma komunitnej záhrady. To je taký projekt, ktorému sa teraz v poslednej dobe on venuje. A je to síce projekt,
ktorý on robí pod hlavičkou Českého zväzu ochráncov prírody. Ale môžeme sa tam dozvedieť rôzne zaujímavé veci pri tej príležitosti. V rámci toho stretnutia prebehne diskuzia na téma jídlo z blízka, ale i na téma získavania rôznych grantových možností. A to, ako verím, aj pre náš zbor. Tá diskuzia určite pôjde tým smerom, ako nejak vy budete mať o to, alebo o čo záujem, tak tomu sa môžeme venovať viac, alebo zase menej. Takže všetci ste srdečne zvaní a určite zvlášť vy, ktorým je zemiedelstvo alebo hospodárstvo nejak zvlášť blízke. Takže volili sme tento termín, pretože je zima, sneh, nie je ešte toľko práce vonku na poliach, takže chceli sme využiť ten čas zimný ku tomuto stretnutiu. Takže bude to budúcu sobotu o 4. hodine popoludní. Tak príďte a dozviete sa niečo možno zaujímavé a pozvite, o kom by ste vedeli, že by mal záujem sa toho zúčastniť. S mládežou sa ešte domluvíme. Či... No, áno, teďkom v sobotu. 7. února. Je to iná plagátku vo výveske. My sme sa na tom domlúvali tak nejak narýchlo, to vzýšlo s bratom kurátorom, takže sme stanovili ten termín na 7. února. Tak v nedeľu budú bohoslúžby o 10. hodine tu v sále a po nich pripomínam bratom a sestram zo staršovstva, že bude schôdza staršovstva. Tak to je z mojej strany všetko, čo som mala pripravené ku oznámeniam. Ak už nikto nič nemá, čo by chcel po prípade doplniť, tak ďakujem vám, že ste prišli i v tejto zime vonku. A tak vám všetkým prajem, aby i v tom ďalšom týždni, ktorý je pred nami, aby nás i to dnešné slovo tohto nedeľného evangelia povzbudzovalo, aby sme mali v srdciach viac dôvery a menej strachu. A tá dôvera, aby nám dávala silu k konaniu toho, k čomu nás Pán Boh každý deň povoláva. A teraz ešte by som chcela poprosiť našich mladých o jednu pieseň. Kdo chce dál, ten musí cestou chval. Všechno, ať s ním Boží chvál, neskazí vrah a tak dále. Kdo chce dál, ten musí cestou chval. Samý city stokrát přemoraný, zoufání nad vlastní povahou. Co se pohou cestou, kdo chce dál, ten musí cestou chvál. Kdo chce dál, ten musí cestou chvál. Zkazí prav a tak dále, kdo chce dál, ten musí cestou chvál. Výhrany a připomínky, utíkání do vzpomínky, rozpaky nad církví Kristovou, co sebou cestou, kdo chce dál, ten musí cestou. Kdo chce dál, ten musí cestou chvál. Všechno, ať s ním Boží chvál, dneska.
Děkujeme mladým za povzbudění skrze slova písně. Takže kdo chce dělej, musí cestou chvál, cestou modlitěb. Strachy, zúfání a nejsou cestou, ale právě naša dôvera v Boha a obrátenie sa k němu. A tak učiňme tak i v této chvíli a povstaňme ku primluvným modlitbám. Pane Ježišu Kriste, obnov našu dôveru v Teba, že Ty máš väčšiu moc ako všetko to zlo, ktoré vidíme a ktoré je vo svete, v cirkvi, v rodinách. A daj nech to jediné, čoho sa naozaj bojíme, je hriech, lebo skrze neho vstupuje zlo do nášho života. Obnov naše modlitby za naše posvetenie, naše modlitby za naše deti, za naše rodiny, za náš zbor, za tento svet. Prosíme ťa, chráň nás pred zlom v akejkoľvek podobe a osloboď nás od zla. A pri našom stretnutí sa so zlom posilni našu dôveru v Teba. Nech sme v modlitbe tak s Tebou spojení a nech ťa tak milujeme, aby sme nestratili odvahu a nádej Tvojich detí. A nech verne plníme poslanie, ktoré si nám zveril, byť svetlom a soľou tomuto svetu. Prosíme ťa, za všetkých kresťanov nech svojim životom svedčia o večných hodnotách. Prosíme za mladých ľudí, ktorí sa ocitli pod vplyvom extremistických skupín a majú sklony k násiliu. Prosíme za pomoc a milosť pre všetkých prenasledovaných kresťanov a pre všetkých trpiacich, kde sú vojny. Prosíme za tých, ktorí stratili svoju vnútornú slobodu a prepadli závislostiam, zvlášť za tých, ktorí slúžia zlu. Prosíme ťa za všetkých rodičov a učiteľov, ktorí vyučujú a vzdelávajú deti vo viere. A zvlášť prosíme i za všetkých, ktorí to robia tu v tomto našom zbore. Daj im svoju múdrosť, odvahu a silu. A vyslíš, Pane, i všetky naše tiché modlitby a prosby, ktoré Ti zo svojich srdc v tejto chvíli vysielame. Pane, ďakujeme Ti, že si v tejto chvíli tu medzi námi a že Ty máš vo svojich rukách všetku moc na nebi i na zemi. Ujmi sa slabých a vyslíš naše prosby, lebo Tvoja je sila a moc teraz i na veky vekov. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesích, posvieť sa jméno Tvé, přijď kráľovství Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší, dej nám dnes
a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuvoď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť Tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. A tak ještě na záver přijmíme Božie slovo do nášho dalšího života a vo věre si vyprosme a přijmíme Božie požehnanie. Pán Ježíš hovorí Jánovi vo videní na ostrove Patmos a hovorí i nám v tejto chvíli tieto slova povzbudenia. Neboj sa, ja som prvý a posledný a ten živý. Nič sa neboj toho, čo máš trpieť. Buď verný až do smrti a dám ti korunu života. Tak nech vás všetkých i vaše rodiny žehná vo svojej láske. Nech vás sprevádza a ochraňuje všemohúci a milosrdný Boh Otec, Syn i Duch Svätý. Nech vás chráni od všetkého zlého a nech vás vedie do života večného. Amen.